Máme tu september obdobie, kedy sa rozbiehajú všetky aktivity po prázdninách, kedy si ľudia oddychli, začal sa školský rok, začali sa aj veľké a vážne kontinentálne futbalové súťaže a práve tie budú dnešnou témou podcastu. Ja sa volám Marek Svátek, som športový redaktor televízie JOJ a spolu s kolegami s Branislavom Tesákom a s Radom Ležovičom sa pozrieme práve na dejanie na zelených trávnikoch. Prioritou dnešného podcastu bude samozrejme účinkovanie Slovana Bratislava, z ktorého sa veľmi tešíme, že prenikol až do skupinových bojov, no a samozrejme rozbehla sa aj Liga majstrov a aj táto téma bude určite veľmi zaujímavou. Takže, vážení kolegovia, Braňo Radovan, vitajte pri dnešnom podcaste. Ahoj. Ahoj. Včera sme mali možnosť sledovať duel Slovan Bratislava vstúpil do diania v skupine Európskej ligy, a remizoval 0-0 a sú rôzne názory na tento duel. Verejnosť trošku kritizuje, že ten zápas v podstate nepriniesol gól. Tréner naopak videl kvalitný výkon. Rado, ako si videl ty tento zápas? Môžem povedať, že sme sa s bráňom, dá sa povedať, zhodli už pred týmto sedením, keď nás možno, že najviac vyrušilo práve to, čo sa stalo po zápase, a to bolo to práve hodnotenie trénera Vladimira Vajsa. Vôbec nespochybňujem, že Slovani ste do toho dali proste všetko, snaha tam bola, srdce tam bolo, ale označiť takýto zápas s výsledkom 0-0, i keď aj také môžu byť, ale konkrétne tento za vynikajúci, tak tiež ma to teda dosť prekvapilo a ma to teda až vyrušilo, by som to nazval. Myslím, že Bráňo by súhlasil. Bolo to určite vidno aj na odozve tých tribún, lebo tie zápasy predtým, ktoré boli aj infarktové, samozrejme, že Slovan rozhodol o záveroch tých zápasov, dával golí v záveroch a ľudí to samozrejme nabudilo, ale včera to bolo vidno, že aj tá interakcia tých tribún s tým ihriskom nebola až tak, ako v tých predošlých zápasoch. A naozaj aj tí ľudia asi cítia, že áno, oni bojovali, oni hrali, oni sa snažili, ale hrali proti litovskému majstrovi, ktorý určite má svoju kvalitu, to nespochybňujem, ale tu má aj Slovan a čakali sme, že tú svoju väčšiu kvalitu, tú slovanistickú, na úkor toho Žalgirisu ukáže. Áno, boli tam fázy, keď ten Slovan jasne dominoval, Hral, tlačil sa dopredu, lenže horšie je to, že finálna fáza Slovanistov je v podstate absolútne bezúbá. Naozaj tam boli možnosti na protiútoky, kde sa oni rútili 5 na 3, 4 na 2 buď to bolo vyriešené nepresnou prihrávkou, alebo strelou spoza 16, ktorá minula cieľ, je, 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 také zaražajúce naozaj, keď futbalista týchto kvalít, legionár, strieľa z hranice 16, čiže 16 metrov netrafí bránu, alebo potom tam boli dve, tri čisté šance a Slovan ich nepremení. Čiže to vyústenie tých 0-0 je logických a naozaj Slovan, dá sa povedať, že má celú tú poharovú jesen ten problém, že tých golov dáva málo. A včera, no, ja si myslím, že pre Slovan doma, je málo s takýmto súperom. Tie, tie dva body budú chýbať. Už teraz si môžeme povedať, že tie dva body určite budú chýbať. Či budú rozhodujúce, no o to by to bolo potom smutnejšie. Ale jednoznačne mal Slován proste včera vyhrať mal na to. Ten súper bol, ako sa vraví, zdolateľný, ale Slován to nezvládol. A preto opäť sa spýtam, prečo my si tu ideme nahovárať niečo, že toto bolo dobré, alebo že to bolo dokonca vynikajúce. Prečo sa nevieme pozrieť tej pravde do očí a povedať si, Áno, chalani podali výkon, proste dobre, tá snaha tam bola, ale boli tam obrovské, obrovské rezervy, obrovské medzery, tak si ich pomenujme a povedzme, nie, že toto bol vynikajúci zápas. Povedzte mi vy, ako by ste potom vy, za aký zápas označíte, že bol vynikajúci? Ako by musel ten zápas potom vyzerať? Nadviažem na teba a skutočne som našiel aj vynikajúci zápas v rámci poharovej púte Slovana, v rámci tohto ročníka. Žalgiris Vilnius nie je najsilnejším súperom podľa môjho názoru, proti ktorému slovám v tejto edícii európskych zápasov nastúpil tým superom bol Olympiako Spireus z môjho pohľadu. A práve tam som zažil takú najelektrizujúcejšiu atmosféru, keď mi behal po chrbte mráz a keď som si zaspomínal na federálny titul so Slovanom s Peťom Dubovským, keď som si spomenul, ako slovenská reprezentácia zdolala Čechov napríklad. To boli pre mňa nezabudnutelné zápasy. A práve na tom Olympiakose, hoci Slovan ten zápas nedoviedol do postupového konca, práve tam mi behal ten mráz po chrbte. A včera som sa pýtal sám seba, prečo, prečo nevie ten Slovan zopakovať výkony na úrovni Trebárs aj emočnej a aj teda na tom trávniku podobne, ako to bolo práve, dajme tomu, proti tomu Olympiakosu alebo Trebárs v Budapešti proti Ferenc Várošu. No, povedzme si, že, že s tým Olympiakosom ešte v tom závere vlastne hral oslabeli, mal vylúčeného Abenu. Ale napriek tomu tá snáha, to chcenie, tam bolo to srdce, tam bolo obrovské včera. By, toto mi tam trochu chýbalo, proste viac takej, takej odvahy a zápalu a proste možno, že rizika, alebo Nehovorím, že chalani neboli včera asi unavení, jasné, že boli, ale, ale myslím si, že tie rezervy tam ešte, ešte, ešte sa dalo niekde proste nájsť tá sila, aby tie, aby tie akcie boli rýchlejšie, aby tie prihrávky boli kolmejšie, presnejšie. Veľakrát sa mi nepáčilo, že po získu lopty sa prvýkrát hráč hneď otočil smerom dozadu a snažil sa hrať trošku na Alibi. My sme včera spolu pozerali, sme mali zapnutý v redakcii aj zápas Slovacka s partizánom kde Slovácko sa proste nebálo. Viedlo 2-0, následne ešte vylúčili superových hráča a naopak potom zase ten partizán chytil. Ja neviem, Slován ako keby hral až vtedy, keď mu tečie do topánov, keď už je proste s ním zle a vtedy zrazu ukážu tí hráči to, čo v nich je. Áno, spýtal si sa, prečo to nevedia zopakovať, tak to ja neviem. Tam sú od toho asi kompetentnejší. Tak ono sa to stalo veľakrát, že v podstate chytili zajace za chvost tesne pred koncom. S Mostarom to bol v podstate zázrak, kde Ramírez nožničkami naozaj vystrihol skupinovú fázu pre Slovan. Ale mňa trošku udivuje aj to, že treba z Ramírez. Áno, útočník, ktorý dá dva góly Mostaru, potom premení jedenáctku, Slovan postúpi. V ďalšom ligovom kole má to sebavedomie, že zoberie si jedenáctku, premení, vyrovná na 1-1 s Dunajskou stredou. A príde ďalší zápas a človek by čakal, že mu to pomôže, že to sebavedomie toho útočníka stúpa s gólmi, samozrejme. Ono, ak by ho dal aj včera, tak by sa ten jeho výkon hodnotil asi inak z tej čistej šance. Ale určite aj tréner to cíti a preto tých útočníkov aj všelijako točí, všemožne, lebo aj on vidí, že tí hroťáci zatiaľ nie sú nejakí uvoľnení alebo takí, že by boli, bolo možné ich chváliť po každom zápase. Čiže naozaj tá finálna fáza toho Slovana, to riešenie tých čistých šancí v podaní jeho hroťákov je niekedy také, že naozaj potom to dopadne takto 0-0. Na konci už chcel pomôcť tej ofenzíve samozrejme nasadením svojho syna Vlada Juniora, ktorý ale 6 týždňov vynechal, čiže to je obrovská pauza, hlavne v takéto časti sezóny a naozaj sa. Ne... to by bol asi zázrak, ak by ten Vlado niečo za tých 5-6 minút, ktorých bol na ihrisku, niečo vykúzl. Čiže včera sa už toho zajaca za ten chvostkvite nepodarilo, 0-0, žial. A opäť sa stalo to, čo sa nám väčšinou stáva, a tréner Vajsto aj spomínal na prezapasovej tlačovke, že áno, že nám sa, našim mužom, našej reprezentácii, nášmu majstrovi sa vždycky hrá lepšie z pozície, keď nie je favorit. Keď môže prekvapiť, keď môže on čakať, keď môže on vyraziť. Toto bol ten zápas, keď na tom papieri, chtiac, nechtiac, bol favorit Slovan. Čiže super čakal, super mohol vyraziť a Slovan musel tvoriť a dať gól. Žiaľ, sa mu to nepodarilo. A zase to je ten rozdiel, treba s tým Bazilejom, ktorý v prvom počase sa tiež vytrápil s tým Pionikom Jerevan, no ale v druhom počase dal dva góly, vyhral 3-1, má 3 body, je na čele skupiny a všetko je tak, ako má byť. Ale my už, my toto už sa týmto obhajujeme, že nevieme hrať keď sme v pozícii favorita, my sa už, už niekoľko rokov, to, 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 tu na, to tu na, potom, potom neviem, možno ja neviem, či kompetentný, nekompetentný niekde inde vyššie by ste mali niečo robiť, ale toto sa veľakrát obhajujeme pri reprezentácii, toto sa obhajuje teraz momentálne Slován kluby, keď sú v Európe, sa obhajujú týmto, ale to fanúšika nezaujíma, to proste, on chce vidieť dobrú hru, je ochotný prepáčiť, môžeme ešte teda samozrejme spomenúť aj to, že naozaj Slovánu chýba kľúčoví hráči, chýbajú mu stredoví, kreatívni hráči, či je to Rabiu momentálne, by tam pomohol Vladovaj z mladý, aj David Holman, proste keby tam bol, tak niekto by tomu dával tú myšlienku, čakvetáce, ešte nie je s, s tým tímom tým tak zohratý, aby... Aj, včera to presne Vladovaj spovedal, že tí spoluhráči na tých krídlach nevedeli reagovať na tú jeho myšlienku, nechápali tú jeho, tú jeho myšlienku, ako chce urobiť a to sú potom rozhodujúce veci prečo to nakoniec tak dopadne a skončí 0-0 a tých šancí opäť videli sme vynikajúci zápas ale koľko bolo tých šancí podľa mňa proti takémuto superovi málo no dve čisté Dve číste čisté som a Ramirezová hlavička do brankára a práve Čakvetadze, keď obstreloval, mu to vyrazilo. Môžeme ešte aj Agba, Agba, keď, keď dostával vlastne loptu, lebo lepší, lepší, hráč, ktorý teda lepšie vie zakončiť, to nie je práve jeho prípad, Čak videli sme, kam to, kam to, letelo. Myslím si, že z tohto by 9 z 10 dokázal umiestniť placírkov absolútne. Spomínal si, spomínal si absencie, nemôžeme opomenúť tie dve najvýraznejšie, a to Kankavu a Kašiu, ktorý patria medzi absolútne opory Slovana a včera chýbali. Ale paradoxne nie, v defenzíve mal ten Slovan problémy, ale už to tu viackrát odznelo, že v ofenzíve a pre mňa najsvetlejší moment celého zápasu bolo práve nasadenie mladého Vlada Vajsa, je to taká nádej, je to také svetielko na konci toho tunela, že tento mimoriadne konstruktívny a šikovný hráč, že už je blízko tomu, alebo blízko toho, že sa zapojí do plnohodnotnej hry a do plnohodnotného zápasového vyťaženia. A myslím si, že v ďalších zápasoch aj toto môže byť nesmierne dôležitá ingrediencia v hre Slovana. A zopakujem znova, dvaja skúsení gruzinskí hráči, tí by tomu dali asi úplne inú pečať. Čo vy na to chalani? No, hlavne ide o to, čo spomínal Rado, podľa mňa, a to sú tí kreatívni stredoví hráči, ktorí určujú tempo hry. Áno, oni určujú to tempo hry, oni určujú, že či toho supera zatlačíme alebo nie, oni určujú tú finálnu prienikovú prihrávku alebo tú prekvapujúcu vec, ktorá potom toho supera dovede do úzkých a je možné sa dostať do čistej šance. Samozrejme, nikde nie je napísané, že ten Slovan nepríde do Litvy a nevyhrá tam 3-0. A potom táto remiza 0-0 bude zabudnutá, lebo v podstate to bude nepodstatné. Áno, najbližší zápas hrajú ale v Jerevane. A už tam bude zaujímavé sledovať, lebo dá sa povedať, že to bude asi rovnaká váhová kategória súperov, círka, ako bol teraz tento Žalgiris. A už tam bude zaujímavé sledovať, či ten Slovan dokáže nejako vylepšiť to, čo predviedol včera na tehelnom poli, alebo nie. Trener Weiss viackrát reagoval na otázku, kde bol doslova manévrovaný do pozície e, favorita na druhé miesto. Bazilej označujú všetci ako jasného favorita a Jerevan, Žalgeris a Slovan, tak z tejto trojice my na Slovensku si myslíme, že Slovan je tým oprávneným týmom, ktorý by mal byť na druhom mieste. Tréner Vaj sa tomuto veľmi bráni, pretože viackrát deklaroval, že tie mužstva majú, tie tri mužstva majú vyrovnanú výkonnosť, majú podobné typy možno hráčov a Skrátka, nechce sa dať dotlačiť do tejto pozície, čo mu rozumiem, čo je logické, ale súhlasíte s jeho názorom, predsa len slova má vyšší rozpočet ako možno tieto mužstva. No, bol som na tej tlačovej konferencii pred zápasovej, kde práve on povedal tomu plénu novinárov, netlačte ma k múru s týmito vašimi teóriami. Doslovne. Áno, mhm. ale naozaj, pokiaľ sa taký radový fanúšik pozrie to obsadenie tej skupiny a prečíta si názvy tých klubov, tak prvé, čo mu napadne, tak slova by mal postúpiť tá skupina je v tomto zradná. Je. Lebo, áno, každý si povie, že Slován by mal postúpiť, tréner Vajs na druhej strane vraví, že ale také ľahké to nebude, lebo pozor, tí dvaja vedia hrať futbal. Iné je to napríklad v prípade, akú skupinu v Lige majstrov vyžrebovali Plzni, áno, tam je to jasné. Budú, tam môžu oni iba prekvapiť. Povedzme, pôjdu do pekla na peknom koni, lebo budú hrať s Barcelonou, s Interom a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, Slovan hrá Európsku konferenčnú ligu, čiže o dve poschodia nižšie, áno. Ale tá skupina je naozaj zrádna, ale otázka teraz nie. Rado to tu už načrtol. Či si on teda myslí, že naozaj, že mal Tramer Weiss povedať na tej tlačovke, áno, chceme byť druhý, basta fidli v tejto konkurencii, alebo či súhlasí s tým, aby nebol tlačený teda k tomu múru? My máme na Slovensku opäť, my sme, my sme, majstri sveta v niektorých veciach a keď sme mali ísť hrať s Ferencvárošom, tak sme neustále počúvali to, že má raz taký rozpočet, ako má Slovan. Keď sme mali ísť hrať s Olympiakosom, tak sme počuli, že má štyrikrát taký rozpočet, ako má slovom. Vtedy to vieme použiť, túto, túto formulku, túto barličku a vieme sa o to oprieť. Pozrite sa, čo od nás čakáte. Však oni sú úplne niekde inde ako sme my. A keď to má platiť naopak, tak zrazu, ú, toto, toto nemôžete brať. však dnes každý vyhrať futbal. Tu by som a potom... možno úplne prepad, že ti do toho vstupujem, ale tu by som sa trénera Vajsa zastal v tom, že po prvom zápase v Budapešti v podstate bol opäť do niečoho tlačený a dotlačil ho do toho aj jeho priateľ a trenér Ferenc Várošu Čerkasov. A Vlado dokázal prijať úlohu toho favorita v domácom zápase. Áno, po víťazstve 2-1 je logické, po zápase vonku 2-1, ktorý sme vyhrali, je logické, že sme mierne pasovaní do role favorita. Čiže tuto on dokázal na seba zobrať to bremeno, a tam všetky výhovorky išli bokom, alebo nejaké zľahčovanie tej situácie. Poňal to ako jeden veľmi vážny zápas, ktorý žiaľ nevyšiel, ale určite pre odvetou sa nepasoval do role toho, ktorý má nižší rozpočet. Však práve aj to ukázali tie zápasy s Ferencvárošom a aj s tým Olympiakosom, že rozpočet nerozhoduje. Čiže, čiže ja, ja na to, ale, ale keď sa to hodí, tak to použijem. A keď sa to už nehodí, tak prečo, prečo by som to... Ja neviem, mne sa, mne sa takéto alibistické niektoré veci a vyjadrenia nepáčia. Podľa mňa jednoznačne Slovan má si stanoviť, že má v tej skupine skončiť druhý. Keď sa to nepodarí, tak si k tomu sadneme, alebo tréneri si sadnú a hráči, samozrejme novinári, aj fanúšikovia a zhodnotia to, ak to bolo objektívne, lebo nám chýbali hráči, lebo sa zranili, lebo proste bola smola, lebo sme 10 krát trafili brvno, tak nikto nikomu hlavu neotrhne. Potom si potom, ale, ale myslím si, že tu sa patrí povedať, že Slovan je favorit na druhé miesto a určite by mal byť lepší ako Jerevan a ako Žalgiris Vírus. Na druhej strane možno bude zrkadlom ďalší domáci zápas, aj keď ten bude s kvalitnejším súperom, ale už opäť bola vlastne na tehelnom poli peciferná návšteva. Aj keď naozaj tí súperi, ktorí tu niektorí, nehovorím o France Vároši a se, ale nie, neboli až tak atraktívni, ale napriek tomu aj Žalgiris pritiehol 60 tisíc divákov, áno? Videli zápas 0 -0. Uvidíme, koľko ich priláka ten ďalší vzhľadom k tomu, čo videli včera. Koľko ich príde. Ja, si, mysl hovoríme ja hovoríme si myslím, prepáč, ja si myslím, že toto, toto nebude až tak zohrávať úlohu, lebo aj po Ferencvároši, ako ľudia si hovorili rôzne, že či prídu vlastne a potom až na Mostar alebo na týchto superov, hej. Ale momentálne je ten boom, ja si myslím, že do Bratislavy chcú, chodiť nielen bratislavčania, ale momentálne chcú chodiť na futbal, chcú chodiť na Európu. A myslím si, že, že, že túto to nebude takú, takú úlohu zohrávať. No. Bol by som nerád, teda, keby som sa myl. Ako si vysvetliť situáciu, že Slován má teda v hľadisku pecifernú podporu? tých fanúšikov. A napriek tomu doma tie výkony zďaleka nie sú presvedčivé. Ten Slovan v podstate ťaha viac, alebo ťaží viac zo zápasov vonku. Toto je pre mňa záhada. túto otázku ja si kladiem. Je to takou zodpovednosťou, je to tým, že ozaj majú tých divákov v hľadisku, ale tých divákov mali aj v Pireju, mali ich aj v Budapešti, nakoniec aj v Batumi, čiže... Museli by sme byť v tej kábine, museli by sme počuť, ako, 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 je to nastavenie, vlastne, s čím ide tréner, hráči, s čím idú do zápasu. Či včera to vyzeralo, že 10-15 minút, že ten Slován chcel vyletieť na ten Žalgiris, vlastne ukázalo, ukázalo, sa, že aj na to mal. Oni neboli schopní na to nejako moc reagovať, ale, ale áno, šance, keď si nevypracujete, nemôžete dať gól, iba že by si dal super vlastný. Ale na tom sa stávať nedá. Čiže, čiže museli by sme vedieť, aké je tamto nastavenie, prečo, prečo hrá hra doma, doma slabšie. No, ja neviem, ja, ja, ja tie klíče nemám strašne rád a, a hovoriť, že opäť doma sa nám hrá horšie, vonku sa nám hrá lepšie, no aký je v tom rozdiel? Ja tomu, ja tomu nerozumiem. Ako podľa mňa je to v tom nastavení. Uh, proste vidieť ti zápas, chceš, ideš drieš tam na tom na tom ihrisku, na tej svojej lajne, alebo proste, kde, kde ti treba na tom hrote, je to veľakrát do tej situácii ako tí hráči k tomu pristupujú, však to vidia aj tí fanúšikovia potom. Keď, keď niekto nie je schopný z desiatich centrov z ľavej strany odcentrovať ani jeden presný, tak tam asi nebude problém v, no, asi vieme v doma, vonku, doma vonku. Ďalšia vec, ktorá je pomerne často diskutovaná je striedanie zostav. Na Ligu iná zostava a na pohár diametrálne iná zostava. Rozumiem tomu, že tí hráči sú tam skúsení hráči, najmä v tej pohárovej zostave, ak to tak teda môžeme nazvať, že si potrebujú oddychnúť, ale treba hráči z ligy majú menšiu šancu potom sa presadiť do pohárovej zostavy. Ako toto môže pôsobiť čo sa týka motivácie na hráčov z ligy. Opäť tréner Weiss hovorí, že v lige majú tí chlapci možnosť sa roztrhať doslova, aby ukázali svoju silu a svoju schopnosť vystupovať aj v pohári. Ale niekedy človek nad tým premýšľa, či to nie je demotivujúce. To si nemyslím. On asi to musí ten tréner robiť tak, pretože keď si zoberieme, že v podstate už tretí mesiac hrajú každý tretí deň. Každý... 17, 17 zápasov dohradili zatiaľ, čo je verejne no najdôležitejšie. Teraz, teraz im vlastne až pomohlo to, že v nedelu nebudú hrať so Zlatými Moravcami. To je prvé odloženie zápasu, ktorého sa dočkali. Jediné, čo bolo, keď necestovali ne, ne, ne do Michaloviec, ale Michalovce prišli sem za nimi a vymenili si poradie zápasov, ale išli každý tretí deň zápas, takže bez tej rotácie, tej zostavy by si nemyslím, že by to išlo hlavne v úvode sezóny. To je jedna vec, teraz hovorím, teraz budú mať prestávku medzi týmito dvoma, lebo inak by tiež hrali štvrtok, nedela štvrtok, a ešte s cestovaním do Jerevanu, tak to bude bez toho zápasu so Zlatými Moravcami. Ale podľa mňa Trener v tomto nejakú inú možnosť nemá. A nemyslím si, že pre tých hráčov z ligy by to malo byť demotivujúce, pretože oni sa, ak budú hrať dobre do tej zostavy, dostanú. Napokon ukázalo sa to aj v závere zápasu s tým Mostarom, kde mladý hrnčár, áno, ktorý je ešte stále najlepším strelcom ligy s piatimi gólmi, dostal sa na ihrisko a dokonca s prehľadom premenil jedenástku a prispel k tomu postupu do skupinovej fázy. A bol aktívny veľmi ako A bol aktívny. Včera to bol aj Lovat, ktorý vlastne v lige ukázal veľmi dobré momenty, však nikto nepochybuje o tom, že je to, že je to kvalitný krajný obranca s dobrou ofenzívou a so zaujímavými momentmi, ale to, áno, tam nahrali samozrejme aj tie súvislosti tých zranení, že sa tam asi by sa inak na, tú, na, tú, na, na, ten, na ten trávnik nedostal, ale aj to je vlastne dôkaz toho, že tí chalani... Ak ho, keby ho nezaujal v tej lige, tak mu tam, to, tak mu tam ten určite nedá Vajs. Takže tomto si myslím, že tréner Vajs má, má celkom dobrý čuch, že akože on, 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 on tie veci vyberá asi správne, alebo vyzerá to, že pôsobí to že asi správne. Možno niekto by tam chcel toho, toho mladého Davida Hrnčara e, viac vidieť, ale asi je ešte presvedčený, že tie pohárové zápasy sú pre skúsenejších hráčov, ako je momentálne David. Ale si myslím, že ale si myslím, že, že on tú príležitosť dostane a bude už potom iba na ňom, ako ju využije. Áno, v lige, v lige sa prejavuje vo veľmi dobrom svetle a tréner Vajs viackrát dokázal už vyťahnuť takého nejakého zázračného zajaca z klobúku, tak uvidíme, či to nebude aj prípad Hrnčára. Ale toto je ďalší prípad, kde je vlastne aj verejnosťou tlačený do toho, že prečo ten Hrnčár nehrá. Tribúny šalejú doslova, keď dostane v pohári príležitosť, je v podstate vyvíjany tlak na toho trénera, ale to je skúsenosť, zvládava aj sa, že, že ešte čaká na tú správnu príležitosť a dáva tomu priestor. Čiže m, David sa určite dočka tej príležitosti, v čom môže byť jeho, jeho obrovské plus smerom nielen do tejto sezóny, ale aj do budúcnosti. Tá, profiluje, tá, sa, profiluje sa ako krajný bek, čo môže byť zaujímavé. Ofenzívny, moderný, ale hlavne tá jeho živelnosť a nespútanosť. Proste, on, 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 Niekedy až, až, až človek žasne, ako keby nerozmýšľal nad tým, samozrejme, že je to všetko myslené a, a vecne, vecne robené s rozumom, ale, ale tá živelnosť, tá drávosť, mi sa to nesmierne páči. A to mi tam veľakrát na týchto, na týchto hráčoch chýba. Pritom sa bavíme o niektorých z bývalej Jugoslávie. A neviem, nie, niekedy, mi proste, niekedy mi proste, ako keby Slovági mal ukázať takú tú... No, drávoza alebo niečo. A toto, noro, toto Dávid má samozrejme a ja myslím si, že týmto tým dokáže zaujať aj, aj, aj sa ešte posunúť a ukázať, že, že je to dokonca lepší hráč ako, ako, ako na úroveň Slovana. No a je použiteľný vlastne smerom od obrancu až smerom do že to ukázal. 5 gólov v líge a plus na, navyše jeho, jeho centrované lopty sú väčšinou adresné, pokiaľ nemá nejaký zlý deň, tak naozaj on je výborný aj v tom, že dokáže do tých priestorov nabehnúť, dokáže sa predrať a dokáže presne odcentrovať, z čoho ťažia potom jeho spoluhráči gólovo. Čiže určite, určite pred Davidom, pokiaľ bude všetko v poriadku a nič sa nepokazí, tak ja si myslím, že určite bude pekná budúcnosť. A aj ten charakter, lebo niekedy sa v tých úvozovkách hviezdy dokážu uraziť, keď, si, keď ich vlastne tréner posadí na lavičku, ale v jeho prípade to absolútne neprichádza do úvahy. Mm -hmm. Slovan je v pohári v skupinovej fázi, čo nám robí obrovskú radosť a sme pyšní na to, že tam máme slovenský klub, slovenský tím, slovenského majstra. Chýbajú nám tam ešte ďalšie dva. To je druhá vec, minimálne ďalšie dva. Určite sme očakávali ešte aspoň jedného účastníka v pohári. Dobre, Slovan prvý zápas nevyhral, na domácej pôde remizoval. Ideme to považovať za katastrofu, alebo ako by sme to vyhodnotili na záver prvého bloku? No, Žia, katastrofa, v Katastrofa to nie je, určite. Tu som to spomínal, že dobre, že neprehrali. Lebo tam tá jedna obrovská šanca, to, ten z toho protiútoku, ak by dali gól, tak by to bol... Dobre, že neprehrali. Ja hovorím, nikde nie je napísané, že oni nevyhrajú tam. Určite na to majú, aby vyhrali tam. že Všetko je zatiaľ stále v ich rukách. A ja verím, že to Slovan dokáže. Tuto ukáže sa o týždeň. Lebo ak po dvoch zápasoch budete mať na konte jeden bod, z toho jeden zápas ste hrali doma z úvodovka so slabším superom, tak je problém. Čiže ukáže sa o týždeň, keby Slovan teraz vyhral, a to je presne to, čo sme sa aj rozprávali, že tie dva body mu budú chýbať. Keby teraz Slovan vyhral, tak je v lepšej pozícii do toho, do toho druhého zápasu, lebo už by sa opäť mohlo či, trochu špekulovať, no tri body, tri body sú viac ako jeden, alebo ako dva, alebo... Čiže... čiže to bude veľmi dôležitý zápas pre Slovan v tom Jerovane. Okrem európskej konferenčnej ligy sa samozrejme rozbehla aj Liga majstrov a to už sú teda veľké kalibre. Udialo sa v prvom hracom dni niekoľko veľmi zaujímavých udalostí. O miesto prišiel tréner Thomas Tuchel v Chelsea, kde si ešte pred pár týždňami diktoval podmienky novej zmluvy, tak teraz už si môže tak akurát hľadať nového zamestnávateľa. Fantasticky sa predvedla Barcelona s Levandovským, predvedli sa Slováci, či to bol stanolobotka alebo Milan Škriňar. Bolo viacero udalostí v tom prvom hracom dni. Braňo, čo zaujalo teba najviac v Lige majstrov? Tak ja musím povedať, že samozrejme ma zaujímala tá konfrontácia Plzne, českého majstra s Barcelonou, momentálne veľmi dobre naštelovanou rozbehnutou, novosatvoriacou s Levandovským na hrote, ktorý prišiel z Bayernu. A bol som strašne zvedavý, ako tí plzeňčania dokážu vzdorovať na nou Campe Barcelončanom. No mali to nesmierne ťažké. Bojovali naozaj, boli nastavení dobre, ale tá kvalita v tomto prípade bola naozaj tak extrémne vysoká v prípade Barcelony a v prípade Levandovského, že mali to veľmi ťažké. Napriek tomu prehrávali 2-0 a dali tesne pred polčasom gól na 2-1. Ak by možno udržali ten stav 2-1, tak by predsa len tej Barcelone dokázali znepríjemniť život viac. Ale samozrejme opäť zauradovala dvojica Dembele, centrujúci, Levandovský zakončujúci, polčas bol 3-1 a už to bolo veľmi ťažké. Tam zauradoval Moskera. My som ho s trenkami vytrhol z toho. A pritom jediný legionár z základnej zostave Plzne. Bolo 10 Čechov a Moskvera, áno. Ale ešte keď sme sa bavili o tom zakončení, treba samozrejme, že Lewandowski je svetová extra trieda. Absolutne svetová extra trieda. Ale je neuveriteľné sledovať, akým spôsobom tento kedysi brány čisto hrotový útočník dokáže zakončiť spoza 16. -tky. On dal dva góly spoza 16 spôsobom, placírkou, prudká strela priamo k žrdi, kde brankár nemal žiadny nárok. A mňa veľmi zaujalo aj hodnotenie Horsta Sigla, bývalého kanoniera Sparty, ktorý povedal, že na reči tela Levandovského už bolo vidieť, keď sa zbavil toho braniaceho hráča, už keď lopta opúšťala jeho nohu, že on vie, že dáva gól. On už vie, že dáva gól. A to je, to je, to je neskutočné, že naozaj keď sme sa bavili o tom zakončení, povedzme, samozrejme, že porovnáme neporovnateľne možno trošku, ale že Slovan alebo naši ligoví zástupcovia, keď sú v pohrave Európe, zakončenie spoza 16 je v podstate vždy vedľa. Takýto futbalista, keď sa do toho oprie, tak je to skoro takmer vždy gól. A tam sa bavíme aj o tom presne, o tom sebavedomí a, a čo vlastne tie hviezdy robia, nielen okrem toho umenia, ale aj toho nastavenia. A my momentálne v Slovanie takého hráča, keď to zase vrátime a porovnáme, tak momentálne nemáme, ktorý by tam teraz možno jedine ten malý, mladý Vladovajs, že má takéto sebavedomie, urobiť jedna na jedna, zakončiť, vystreliť, vymyslieť niečo. Ale ja neviem, nech sa možno, že niekto na mňa hnevá, Ramírez to hľadá, Šaponič, a vzdialený, absolútne, mimo Green, včera toho chlapca, ja viem, že ho tam dvakrát prebrúsili, ale nemôže za polčas podať jeden útočný takýto výkon. Ak to bolo podmienené teda tým zranením, tak sa samo mu ospravedlňujem samozrejme, musel striedať, ale aj tak je to, aj v iných zápasoch. Pre mňa je to proste tí, tí útočníci tu na... Viac niekedy rozprávajú, ako ukážu na ihrisku. A Lewandowski nemusí nič povedať. Postaví sa, dá tri góly, Haaland, to isté. Bude zaujímavé sledovať, ako tá Plzeň obstojí, lebo čakajú len samé ťažké zápasy, extrémne ťažké zápasy, ako obstojí v tých ďalších meraniach sil, pretože tam má tri svetové, než európske, svetové veľkokluby. Čiže uvidíme, ako to bude ďalej. Ale napríklad videli sme, že aj klub, ktorý posledné roky bol na európskej scéne dominantný, dokázal vyhrať Ligu majstrov, dokázal sa prebovať vždy ďaleko, dostal obrovskú príučku v Neapole. A to bolo pre mňa najšokujúcejšie spôsob, akým ten Neapol hral. Ja som si všimal, samozrejme najmä Stana Lobotku, ten tam odvedol obrovské penzum práce a bolo radosť sledovať celý Neapol, ako zaskočil sebavedomý Liverpool, ako to bol pre mňa Neviem, highlight. či bol taký sebavedomý ne... ten Liverpool, lebo jemu sa aj v tej anglickej lige momentálne darí. Vyzerá to skôr, že ako keby ten Liverpool tam už došiel, s takou nejakou možno obavou, že viac sa ako keby obával najprv ten Apple, že presne, že prišiel takýto klub, ktorý vyhral Ligu majstrov, je špičkou anglickej najťažšej ligy, ale nakoniec sa ukázalo, že aj s takýmito futbalistami sa dá hrať a úplne bez problémov. Však to bolo, to bolo, to bolo, krásne predstavenie, to bolo rozobratie do Šrobíka. A ten Liverpool ukázal podľa mňa, že momentálne toto je jeho tvár. Čiže, mm. čiže bude musieť tréner Klopp teraz veľa pracovať, čo to všetko zase spôsobilo, to je iná debata, ale bude musieť tréner teraz klop zapracovať a, a, opäť vrátiť. A, my, a ja som presvedčený o tom, že to, že to zvládne, možno, že to bude trvať týždeň, dva, ale že dostane opäť Liverpool na tú úroveň, kde ho chceme vidieť, lebo my chceme vidieť ten sebavedomý, sebavedomý Liverpool. A ešte sme sa, ešte spomeniem, zápas, na ktorý som sa ja najviac tešil, to bol Inter Milano Bayern A opäť musím povedať, že pre mňa trošku sklamanie potom. A hlavne teda sklamanie z výkonu Interu -Milano. Ten Bayern, aj bez Levandovského a s istými zmenami, ale vlastne on si ide stále na jednej, jednej vlne, sa vezie a fantastické výkony, dá sa na to pozerať. Ako skončil minulú sezónu, tak odštartoval túto, aspoň v týchto zápasoch, ktoré sme mali možnosť vidieť. A platí to už 10 rokov u Bayernu, že to je neuveriteľná konzistencia výkonnosti. Braňo, ty si nakúsol Levandovského, je to jediný frajer na svete, ktorý dokázal dosiahnuť hetrik v troch rôznych kluboch alebo za tri rôzne kluby v rámci Ligy majstrov. Pozeral včera šport na Jojke. Dortmund, Bayern a samozrejme teraz aj tá Barcelona. Ale máme tu ďalšieho útočného m, úžasného hráča. Zabijaka. Zabijaka. hlavne mladého. Halanda. Čiže kým Lewandowski, či sa nám to páči alebo nepáči, ale už je niekde na Prahu Zenitu, tak tento Nord neuveriteľným spôsobom, nie že vošiel, vstúpil, ale vletel do veľkého futbalu. Tak on je monštrum, tie predpoklady jeho fyzické sú také. Bývalo tak, keď bol takmer dvojmetrový hráč, alebo vysoký hráč, väčšinou nebol rýchly, áno. Je pomalý, ale nebol extrémne rýchly. Ale tento chlapec je vysoký, urastený, svalnatý, rýchly, drzý, dravý, mános na goli. Ako ho chceš brániť? A hlavne rozumný má fantastickú hlavu. On už do toho Dortmundu nemusel ísť, mohol, už, už vtedy po ňom pozerali veľké kluby, ale spravil fantasticky, ukázalo sa, že urobil najlepšie, najlepšie riešenie, či to bol vtedy neviem, či je ten manažer alebo kto mu to nastavil, ale urobil, urobil fantastický medzikrok na to, aby sa dnes mohol naozaj už ukázať v takom veľkom klube, aký, aký je Manchester City. A to nie je jednoduché, ako prísť do takéhoto týmu. Možno sa pozrieť na útočníka Nuneza v Liverpoole ktorý tiež možno má nejaké záblesky, ale ani zďaleka to nie je taká persona a stál ešte od ďalších, ak sa nemýlim, 20-25 miliónov viacej ako Holand. Páni, vidíme, že futbal je téma nekonečná. My budeme veľmi pozorne sledovať nielen Ligu majstrov, ale samozrejme predovšetkým účinkovanie Bratislavského Slovana. Veľmi radi budeme na túto tému diskutovať, rozprávať sa o nej. Budeme vám prinášať aj v ďalších týždňoch názory, naše názory o najpopulárnejšej hre na svete. Veríme, že náš prvý pilotný futbalový diel sa vám páčil, nášho podcastu a tešíme sa samozrejme na ďalšie. Rado braňo. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Ďakujeme a tešíme sa. Všetko dobré.